Classic Nutrition. Doslova pred niekoľkými minútami som si vypočul interview, ktoré urobil Andrej Mozoláni s Barbarou Sečkárovou Bunčákovou. Napadlo ma, že bolo by dobre sa skontaktovať s manželom Barbory Sečkárovej, Peťom Sečkárom, už aj kvôli tomu, že pripravuje sa na jarnú súťažnú sezón. Takže aktuálne mám Petra na telefóne. Peťo, ahoj. Ahoj, Igor. Poďme najprv rozprávať o tebe, potom budeme rozprávať o Barbore. Počul som, že sa pripravuješ na súťaž. Je to pravda? Pozdravujem všetkých poslucháčov Izlab z rádia a prácovcov kulturistiky a fitness. Áno, je to pravda, pripravujem sa na jarnú časť sezóny, vlastne na majstrovstvá Slovenska, ktoré budú súčasťou Mozoláni Classic 4. Uh-huh. Ak si dobre spomínam, ty si naposledy súťažil pred dvoma alebo troma rokmi, tak? Áno, áno, dva roky. Minulý rok som mal pauzu. Čo sa stalo, že si si doprial tú predstavku? Zrejme dôvodom, prečo si nesúťažil, bola Barbora a jej návrat na súťažné pódia, tak? Áno, áno, my sme sa sústredili hlavne na tú jej prípravu, takže ja som si dal vlastne oddych, ja som sa tiež navrať nejakú svalovú hmotu, lebo nebolo to ešte ono. A taktiež sme nevedeli, ako by to bolo, keď sme boli obidvaja v príprave, či by sme to zvládali a všetko okolo toho. Bol malinký, bol ešte úplne malý, takže bolo veľa starostí, takže ja som si dal radšej pauzu. Ja myslím, že dobre ste to rozohrali v tom minulom roku z toho dôvodu, že ten návrat Barbory na súťažné pódia bol excelentný. Získala titul absolútnej majsterky Európy. Sice jeseň nebola až taká luxusná ako jar, ale napriek tomu z toho bolo štvrté miesto vo veľmi, veľmi dobrej forme. Prečo tá forma Barborina v jeseni bola horšia ako na jar? Vieš, Igor, ťažko povedať. Ja si myslím, že na tú jesennú prípravu do toho dala viacej než na jar. A prečo to neišlo, neviem. No, či bola už unavená, alebo aký bol vlastne dôvod. Fakt drela o moc prísnejšie dietovala ako na jar, cvičila tvrdšie, kardio dávala až dvakrát denne, vlastne cvičila tri tréningy denne a neišlo to tak na jar. Na jar je to išlo úplne krásne, mohli, jak sa hovorí, s prstom v nose a na jeseň to skrátka nejak neišlo. No nebolo dôvodom to, čo povedala v interviu, že musela sa starať aj o teba? Tak možno, že aj trošku áno, ale tak snažil som sa jej to uľahčiť, no ale tak vieš, ak to je. No. Čiže viem, ako to vyzerá u vás. Prišla jar, akým spôsobom zvládate prípravu jedného a druhého? Nemáte nejaký problém doma? Nehádate sa? Zvládate všetko, čo sa týka domácnosti bez problémov? Vieš čo, ja som sa najprv aj toho obával. Kvôli tomu som to vlastne aj minulý rok vypustil. Ja som sa bál toho, že ak by to fungovalo, keď budeme obidvaja v príprave, lebo ja som dosť taká výbušná povaha aj bez diety a viem ešte, keď som v diete, ale vieš čo, až sa divím, že to ide úplne ľahko a práve, že by som povedal, že aj jednoduchšie. Variť musíme vlastne iba jedno jedlo, nekupuje sa do chladničky nič, čo by lákalo toho druhého, vieš. Takže myslím si, že to je, na to není na škúru, že sme išli obi dvaja a vôbec občas nejaká škriepka je, to je samozrejme, ale to si myslím, že to je v každom manželstve aj bez toho, aby bol niekto v diete. No v spomínom interviu s Andrejom ona spomenula aj to, že začal si variť, je to pravda? No tak ja som taký, že jak to ona mi tam naložila trošku, ale vlastne povedala pravdu. Ja som taký, že ja si neviem ani vajíčka spraviť pomaly, ale v tej diete, keď som, tak jak mám na všetko chuť, tak ma to baví. Furt s tým jednom sa hrám a skúšam vymýšľať niečo nové, aj tak je to stále to isté, ale máš taký pocit, zabíjať ti to trošku času a toľko razy navrím aj. Peťo, nenaložila ti, ja som rovnaký ako ty, len s tým rozdielom, že ja už roky nesúťažím. Hneď by ma zaujímalo, že v akej kategórii budeš súťažiť, lebo ty si naposledy súťažil ako klasik, tak? No ja som ostal zatiaľ verný aj klasike. To znamená, že kategória nad 175 cm. 180, no vlastne na Slovensku zúčast 175 cm, hej. Tak, dobre si pamätám. V čom je Sečkár z roku 2014 iný oproti tomu, ktorý súťažil v roku 2012? No, takto by som to povedal. Určite mám viacej svalové hmoty. Hlavne som sa zameral na tie nohy, ktoré boli veľmi slabé. Uh-huh. A myslím si, že aj do tejto prípravy som dal o moc viacej toho, lebo v tom roku 2012 my sme mali vlastne aj svadbu. Uh-huh. A bolo tam tiež veľa starostí okolo toho, veľa vecí, behačiek a tak.
a som si tam trošku vtedy naložil toho na seba veľa a nedotiahol som tú prípravu tak, jak som mal. Nebol som spokojný s formou, tak dúfam, že to bude ten trochu lepšie, snažím sa. No. Uh-huh. Aké budeš mať ambície na majstrovstvách Slovenska, ktoré sa uskutočnia v Spolni na Žiline? Tak ambície, no to je ťažko povedať, lebo tí chalani tam idú. Už teraz aj čo som videl fotky, niektorí chalanov sú veľmi dobre pripravení. Ale tak chcel by som sa dostať do finále, toto všetci. Ako Barbora zvláda prípravu na jarnú súťažnú sezónu? Vieš, myslím si, že zvláda a myslím si, že to aj celkom slušne ide. No ešte vlastne do tej Európy má niečo okolo 6 týždňov, 5 týždňov. No ale vlastne nominačné preteky sú už za chvíľku, to je 2,5 týždňa, alebo jak to je, sa mi zdá. Majstrovstvá Slovenska, čo áno, v Nitre. Je to trošku, myslím, že taká blbosť, že tá nominačná, tie nominačné preteky sú tak skoro oproti tej Európe, ale on tak bude musieť pozrieť formu. Ale myslím si, že ona sa zameriala hlavne na tú Európu, no dúfajme, že sa teda kvalifikuje a že mu tam zoberú, ale myslím si, že to ide celkom dobre. Bolo by dobre povedať, že Barbora súťaží v kategórii fitness, alebo zdôrazniť, že súťaží v kategórii fitness, ale minulý rok na Mozulani Classic 3 si vyskúšala aj kategóriu bikini. Tebe sa kde páči lepšie, viac v bikini alebo viac vo fitness kategórii? Tak mne sa určite viacej páči v tom fitness. Jako, tie bikini, ona sama povedala, že načerpala tam trošku skúsenosti, že s prejavom, že má taký ladnejší prejav, teda, že sa vie lepšie uvoľniť aj na tom podiu, keď stojí ako fitnesska, takže jej to niečo dalo. A trošku to asi aj chytilo, lebo chce skúsiť ten krok ešte raz. Tak. Vieš čo, ja to hodnotím ako veľmi dobrý krok, alebo rozumný krok, alebo rozumné rozhodnutie. Už aj kvôli tomu, že bolo milé ju vidieť na podiu vedľa typických bikini fitnessiek, medzi ktorými sa vôbec nestratila a skončila na 3. mieste. Počúvaj, chcel som sa ťa opýtať ako manžela. Vlastne ty chodíš na väčšinu jej súťaži, sedíš tam v hľadisku. Akým spôsobom prežívaš to jej vystúpenie? Z toho dôvodu, že mám skúsenosti, že niektorí manželia sú takí nekritickí svojim manželkám, stále ich vidia ako najlepšie, najkrajšie. Ty, keď ona stojí na pódium, registruješ aj to, že v niečom, povedzme, zaostáva za tými superkami? Áno, áno. Ja som dosť objektívny aj voči nej, aj to aj poviem, keď vidím nejaké nedostatky, na čo sa treba zamerať. Lebo už predsa už to sledujem dlhšie, tak už aj vidím toľko, už som si trošku tak, už to neviem porovnať tie baby a vidím ten rozdiel. Ale tak samozrejme, že trošku vždy tej svojej manželke budeš nadržiavať, je to tvoja žena, hej, tak ale určite som objektívny. Keď má horšiu formu, určite aj to poviem, že áno, že bola lepšia, musíš uznať, je to tak. Ja no. Už niekoľko mesiacov, ak nerokov, hovorím o tom, že každý, kto je úspešný na amatérskej scéne, by mal ukončiť kariéru aspoň jedným vystúpením na tej profesionálnej scéne. Mm-hmm. Barbora už má možnosť vystúpiť v pro kategórii. Ako ty hodnotíš, povedzme, jej váhanie alebo zvažovanie na tou pro kariérou alebo pro divíziou. Podporíš ju, nepodporíš ju, aký máš ty na to názor? Ja som určite za. Ja ju v tom určite budem podporovať, no len ona povedala, že ešte nesplnila všetko v tých amatéroch, čo mohla splniť, čo mohla dokázať. Jej stále chýba ten výsledok zo sveta, to prvé miesto, ona bola na svete najlepšie druhá, tak ona stále hovorí, že pokiaľ nevyhrá tie majstrovstvá sveta, že ona nechce zakončiť tú amatérskú kariéru. Je to na nej, no ale podporovať ju v tom určite budem. Keď sa rozhodne, že bude chcieť ísť do toho profi, tak ja budem rád a určite ju v tom podporovať budem. Môj návrh k tebe a vlastne ty by si to mohol nejakým spôsobom pretlmočiť Barbore, je jedno, že či vyhraje majstrovstvá sveta alebo nie. Majstrovstvá sveta sú teraz v Kanade, to znamená, to je zaujímavá destinácia. Uvidíme, kto tam vlastne príde z toho svetového fitness. Bez ohľadu na to, ako tam dopadne, treba zvažovať, treba rozmýšľať nad súťažením v pro kategórii už budúci rok a určite sa snažiť prostredníctvom SLKFST a prezidenta federácie Milana Čižeka presadiť Barboru, aby súťažila v pro kategórii už na Arnold Classic v Kolumbuse. Čo ty na to? Ja by som za tom určite nebranil. Ona chce ísť skúsiť vlastne teraz po tej Európe, či budú majstrovstvá Európy teraz, tak ona chce ísť aj na amatérskú olympiu, čo sa koná vlastne v Prahe. Veľmi dobre to tam je aj fitness kategória a vlastne víťazka absolútna automaticky dostane profikartu a automaticky sa nominuje na pro olympiu, ktorá bude vlastne na jeseň. A som sa jej pýtal tiež, že či zvažuje to, že keby to náhodou vyhrala,
že by sa jej podarila spraviť taká forma, že by vyhrala absolútku, či by zobrala tú profikartu, alebo by chcela ísť na ten svet. A ona povedala, že asi by ju ešte nezobrala, že ten svet v tej Kanade ju veľmi láka, lebo už aj to, že je tam na tých propagačných materiálov si vybrali ako jednu z tvári na tých fotkách je tam, takže aj to sa jej veľmi páči, si to váži a práve preto by chcela ešte do tej Kanady súťažiť. Tak. No, spomenul si propagačné materiály, my sme dodávali organizátorom všetky fotografie, čiže to bude asi tá naša fotografia, tak? Áno. No? Už som to niekde na internete videl, tak z tej zostavy ten aniel, hej. Tak musím povedať, že oni tam napísali, že autorom som ja, nie je to pravda, autorom je môj syn Jakub. Takže aby bolo jasné, že kto je autorom. Dobre, Peťo, ďakujem pekne za rozhovor, držím proste, nech sa darí vám ako rodine, to znamená rodine Sečkárových. Ja sa úprimne teším, že obidvaja sa pripravíte na súťaž. Ja osobne, ja myslím, že aj fanúšikovia kulturistiky fitness vám budú fandiť. Vidíme sa minimálne v Žiline, keď nie skôr. Chcel by som ísť ešte aj do Nitry, ale neviem, či aktuálne tu budem. Vyľať formu do maxima, podporujeme Barboru, prajem všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Amex Advanced Nutrition presents Monster Whey Protein. Benefits. Recommended use. Monster Whey Protein. Only in Amex.